Rok ohnivého koňa je rokom, keď podvedomé vzorce vyplávajú na povrch silou, ako nemôžeme ignorovať. Kôň v psychologickej symbolike predstavuje nekrotiteľnú životnú silu, inštinkty a pohon vpred. Prakticky to znamená, že ľudia budú cítiť silnejší vnútorný tlak na zmenu. Vyplavovať sa budú staré, nezahojené emocionálne záťaže. Vzrastie impulzivita a netrpezlivosť. Pre mnohých to bude rok, kedy sa konečne nemôžu tváriť, že je všetko v poriadku. A čo môžete robiť vy? Naučte sa rozlišovať medzi impulzom a vedomým rozhodnutím. Keď príde silná emócia, nepotlačujte ju. Opýtajte sa, čo mi to hovorí. A doprajte si čas na stíšenie. Viac na www.hypnocesta.eu